Železničná spoločnosť Cargo Slovakia to sú spoľahlivé, kvalitné a cenovo priateľné služby, ktoré uspokoja všetky potreby a požiadavky našich zákazníkov. Pomáhame Slovensku byť ekologickejší. Obsluhujeme nielen hlavné, ale aj regionálne trate. Ako jediný celosieťový nákladný dopravca na slovenskom trhu zabezpečujeme prepravy ucelenými vlakmi i jednotlivými vozňovými zásielkami technologicky a logisticky najnáročnejším systémom železničnej prepravy. Sme stále v pohybe. Každý deň prepravíme naprieč krajinou tisíce ton nákladu, železnú rudu, kovy, uhlie, ropné a chemické produkty, stavebniny, drevo, potraviny, rôzne priemyselné výrobky, odpad, nebezpečné látky a ďalšie mimoriadne zásielky. Sme súčasťou logistického reťazca všetkých automobiliek na Slovensku, dôležitým článkom v intermodálnej preprave. Ako vstupná brána do Európskej únie ročne prevezieme milióny ton tovarov v smere východ-západ, zabezpečíme aj komplexný proces prekládky a zmeny prepravného práva na ukrajinsko-slovenskej hranici. Prepravíme takmer všetko, na čo si len spomeniete. Komplexné portfólio našej činnosti doplňajú prenájom rušňov a vozňov, údržba a opravy koľajových vozidiel a v neposlednom rade vlečkové a prekládkové služby. O to všetko sa každý deň stará viac ako 3700 našich zamestnancov. Neustále investujeme do nových technológií a inovatívnych riešení, digitalizujeme procesy v snahe zvyšovať efektivitu a pridanú hodnotu našich služieb. Kvalita, transparentnosť, férovosť a ekologická zodpovednosť – to sú piliere, na ktorých staviame náš biznis. Železničná spoločnosť Cargo Slovakia – najlepšia voľba pre vaše prepravy. Vydajte sa s nami na spoločnú cestu k úspechu.